Pekne, ty kokso. To bolo iba skopnuté, ty vole. Prudko, ale tak teraz si to mohol odpustiť. To si mohol odpustiť v ránke. Takže to bolo... Je tam. Vlastný. Tak nebojte, začnite hrať. Zakrikol to. Opäť
Poď, vytáhni to trocha. Pekné, pekné. Je tam. No, co? Daj mu a poď! No už. Ty to strašne nahraš. Ty mi bol. Thank you.